Pozor, nezabudni, že dnes ťa čaká veľkolepá párty. Dňa 29. januára oslavuje meniny Gašpar. Gašpar je novozákonné mužské meno z Orientu s pôvodným významom nesúci poklad. S nositeľmi mena Gašpar sa na Slovensku stretávame ojedinele. Gašparovia, ktorí majú meniny 29. januára, by nevedeli žiť bez pevného cieľa, či je z materiálnej alebo duchovnej oblasti. Správajú sa niekedy nevšímavo a neprístupne. Pôsobia dojmom, že sú ťarbaví, podobne ako ich totemové zviera slon. Títo muži preferujú kariéru. Gašparovia sú v práci suveréni, nekompromisní, vedia poriadne zabrať a dosahujú adekvátne výsledky. Odmietajú pritom slabosti iných a najavo dávajú iba tie city, ktoré chcú. Gašparovia žijú životom náročným na vlastné zdravie. Aj títo muži ako každý majú slabé stránky, konkrétne sú to kosti a pečeň. Ich obľúbené farby sú zlatá a hnedá, ochranné rastliny púpava a prvosienka, ochranné kamene kryštál a onyx.